všetci, vítame vás pri našej ďalšej epizódy podcastu Youth Democracy Talks. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá sa môže zdať vzdialená, ale v skutočnosti sa týka každého, o bezpečnostnej politike. A dnes našim hosťom je Patrik, bakalár z politológie. Vítaj, ahoj. No, ďakujem pekne za pozvanie. Tak asi môžem začať úplne od začiatku, že mnohí mladí ľudia ani poznajú, že čo je to bezpečnostná politika. Ako by ste vedeli vysvetliť to jednoduchým spôsobom? No, bezpečnostná politika je niečo, čo sa týka všetkých ľudí, nielen tých starších, ako si spomínala, aj mladších. Je v podstate všade okolo nás, už aj to zloženie toho slova bezpečnostná politika, tak ako politika zasahuje do každého života každého z nás, tak aj bezpečnostná politika, keďže od toho sa odvíjajú rôzne veci, zasahujú to teda aj do ekonomických oblastí, súvisí to prioritne s bezpečnosťou jednotlivých krajín a ľudí v tých krajinách. Takže môže sa to zdať ako vzdialený pojem aj pre mladých ľudí, ale veľmi to zasahuje do života všetkých ľudí aj prostredníctvom toho, že to zasahuje do ekonomických oblastí. Nechcem ísť na úvod do príliš detailov, ale vidíme to aj na súčasnej situácii, keď niekde vypukne nejaký konflikt, zdvihnú sa ceny ropy a podobne, takže aj takýmto spôsobom to zasahuje do života aj mladých ľudí. A keď ty si už začal túto tému, mohli by sme porozprávať o tom, že ktoré hlavné výzvy dnes sa najviac ovplyvňujú bezpečnosť Slovenska a Európy možno? To je veľmi dobrá otázka. Nedávno som sa rozprával aj s jedným diplomatom, bol to bývalý veľvyslanec pri NATO, s pánom Petrom Bátorom. Mal som s ním takú dobrú diskusiu a rozprával teda, že tie prioritné hrozby a stotožňujem sa s tým, sú jednoznačne ruská agresia na Ukrajine. To je niečo, čo v podstate sme sa s tým ešte nestretli v 21. storočí na európskom kontinente. Je to niečo, čo teda opäť zasahuje do života každého jedného z nás, keďže máme vojnu za hranicami. No a s tou ruskou agresiou súvisia aj hybridné hrozby. To je, myslím si, že to prioritné, s čím má Európa obrovský problém a Slovensko o tom už ani nehovoriac. Ale máme teda problém sa prispôsobiť tým hybridným hrozbám, ktoré Rusko ponúka. Vidíme to na ovplyvňovaní volieb, podporou rôznych proruských nálad v jednotlivých krajinách. A sú to otvorene dokázané veci, teda že Rusko financuje takéto skupiny. Takže toto je obrovský problém, s ktorým má Európa teda dočinenia. A ďalej sú to samozrejme aj aktuálne situácie, ktoré nastávajú. Ruské lietadlá a ruské drony narúšajú vzdušný priestor európskych krajín, možno aj Slovenska, ale keďže máme obranu takú, ako máme, tak o tom možno aj nevieme, že nám tu lietajú ruské drony. Takže toto sú tie prioritné veci, ktoré Európa musí riešiť. Sú to teda aj ďalšie veci, ktoré myslím si, že aspoň z môjho pohľadu nie sú až také kľúčové, ako tá bezprostredná vojna na Ukrajine, ktorá nás postihuje priamo. Sú to vzťahy so Spojenými štátmi americkými po nástupe Donalda Trumpa. Takže to je tiež vec, ktorá súvisí s tou bezpečnosťou Európy, keďže sme po druhej svetovej vojny závislí v podstate na takom ochrannom štíte, ako tak môžeme povedať, od Spojených štátov amerických. Takže to sú také podľa mňa dve, alebo možno tri kľúčové veci, s ktorými sa Európa stretáva a ktoré musí Európa a vrátane Slovenska riešiť na to, aby sme boli aj obrany schopní, aby sme dokázali bojovať s hybridnými hrozbami, ale aj s tými priamými hrozbami v podobe ruských dronov, ktoré nám sem čoraz častejšie prilietávajú. A keď si už pripomenul aj takúto tému ako hybridná vojna, nejaká propaganda, tak z toho mám otázku, že možno ako mladí ľudia môžu prispieť k boju proti dezinformácii, proti propagandy teraz v aktuálnom čase. No, mladí ľudia prioritne rozvíjaním svojho kritického myslenia, stretávame sa s tým aj na školách, častokrát to sledujem, lebo moja mama učí na základnej škole a teda vidíme tam, že dnešné deti naozaj nemajú problém s tým, že obhajujú napríklad Hitlera alebo podobne. To sú naozaj príšerné a strašidelné veci. Takže súvisí to prioritne podľa mňa s rozvíjaním toho kritického myslenia na tých školách.
pretože ešte tam vieme tie deti formovať. Ono už potom, keď vyjdú z tých škôl, otvoria si sociálne siete, kde teda ruská propaganda a tzv. Tie trolie farmy naozaj pracujú na plné obrátky a v tom prípade sú už veľmi ľahko ovplyvniteľní tí mladí ľudia. Vidíme to na Slovensku, kde tie proruské nálady veľmi, veľmi stúpajú, rovnako v Maďarsku, ale aj v iných európskych krajinách. Takže prioritne to súvisí s rozvojom kritického myslenia. Ak tým mladým ľuďom rozvíjame to kritické myslenie, sú oveľa odolnejší voči tým hybridným hrozbám, napríklad v podobe dezinformácií a hoaxov, ktoré sem naozaj ruský režim a ruská propaganda veľmi často púšťa. Takže prioritne to podľa môjho názoru súvisí s rozvojom kritického myslenia a to treba rozvíjať na školách. No s tým úplne súhlasím, lebo aj v rámkach tohto projektu Youth Democrat my sme mali tiež nejaké prednášky aj na stredných školách a tiež sme sa stretli s takým problémom, že niektorí mladí ľudia ovplyvne tou propagandou alebo nejakým hoaxom a my sme snažili sa tiež na tých prednáškach, na nejakých workshopoch, že dať nejakú informáciu, že oni sú to vedeli, že oni majú nielen túto stranu, ktorú oni sú počuli niekde od rodičov alebo videli niekde na telke, ale akože aj opačnú úplne. Tiež sa snažím sa nejak ovplyvniť tú mládež s tými workshopmi aj nejakými prednáškami, lebo to myslím, že fakt je dôležité a rada, že ty si to spomenul tiež. Takže ešte som všimla, že fakt, že veľa mladých ľudí, oni majú nejaký záujem v tej politike alebo čo sa deje v svete, ale napríklad, čo by si odkázal tým mladým, ktorí si myslia, že bezpečnostná politika sa ich netýka a nechcú tým zaujať alebo nejak to riešiť nejaké také problémy. No je to podľa mňa nezmysel, že bezpečnostná politika sa ich netýka, ono možno si to tak ani neuvedomujú. Ono všetko so všetkým súvisí. Aj tá bezpečnostná politika, ako som už na úvod spomínal, zasahuje do našich životov. Ono máme teraz slobodu cestovania v Európe a podobne, ale to všetko nie je samozrejmosť. A ak nebudeme mať záujem o tú bezpečnostnú politiku, ak nebudeme vedieť, kde je západ, kde je východ, kde je sever, kde je juh, jednoducho o tieto slobody môžeme veľmi, veľmi rýchlo prísť. A ak ťa ešte možno doplním k tej predchádzajúcej otázke a k tomu teda, že robíte tie workshopy, je to podľa mňa výborné niečo, a teda klobúk dole aj za takéto veci, ktoré robíte, lebo je toho na základných školách a aj na stredných veľmi málo, že by niekto niečo takéto robil, takže naozaj klobúk dole pred vami. Ďakujem krásne. Tak keď sme už začali túto tému, že o tých hrozbách alebo problémoch, ktoré sa môžu byť v budúcnosti, a preto musí nejakí mladí ľudia tým zaujímať, lebo to sa ich bude týka v budúcnosti. Tak podľa teba, že aká je najväčšia hrozba pre Európu, možno najbližšie možno 2 alebo 3 roky, že čaká na nás? No ako som už spomínal, najväčšia hrozba je samozrejme Rusko, ktoré už teda otvorene hovorí o tom, že do 5 rokov bude schopné zaútočiť na niektorú krajinu zo Severoatlantickej aliancie. Môže to byť 3 roky, môže to byť 5, môže to byť 10 rokov, uvidíme ako a kedy skončí vojna na Ukrajine, akým spôsobom. Ale je veľmi dôležité, aby mladí ľudia sa zaujímali nielen o tú bezpečnostnú politiku, ale prioritne aby išli do tej politiky, lebo v tej politike, v tej domácej politike sa potom tvorí aj tá zahraničná politika, ktorú robíme navonok. A ak tam budú stále starší ľudia, to tak teda môžem povedať, tak tá budúcnosť nie je dobrá. Vidíme Donald Trump, bude mať 80 rokov, v Spojených štátoch amerických, to isté Vladimír Putin, v Rusku je už veľmi dlho prezident, takže je dôležité, aby mladí ľudia chodili do politiky, aj keď bohužiaľ to prostredie tej politiky je také, že často ich odrádza, lebo naozaj sa tu pomaly ideme naozaj strieľať za iný názor, že je to veľmi nebezpečné, ale napriek tomu naozaj klobúk dole pred všetkými mladými ľuďmi, ktorí uvažujú o tom, že by išli do politiky, pretože je veľmi dôležité, aby tam išli. Ak nie sú s niečím spokojní, tak najlepšie je to vyjadriť prostredníctvom politiky a je fajn sa toho nebať. A ja som rozprávala s nejakými mladými ľuďmi aj možno aj na tých školách
A oni sú mi pravili však, keď aj pôjdem do politiky, tak ma nezaujíma to. A že politika úplne ma nezaujíma, lebo však to je nejaké rozhodnutie tam hore. A my sme snažili si vysvetliť, že politika to nie je niečo, čo rozhoduje tam hore, ale to sú aj tvoje výplaty, aj tak, že v nemocnici, a že aj tvoja budúcnosť, vzdelanie a tak ďalej. Tak preto to je dôležité aj také, že jednoduché veci vysvetliť tým mladým, lebo oni si myslia, že to je niečo také, že nemožné a tam sa rozhodujú také dôležité veci, ale akože to aj nejaké veľmi jednoduché, ktoré sa týka každý deň teba. Tak. Ešte mi napadol aj taký príklad v kontexte tej politiky a bezpečnostnej politiky. Vidíme to aj na Slovensku, kde mladí ľudia, vznikol teraz prieskum, robil ho Eurostat, sú naklonení stále k tomu členstvu v Euroatlantickej aliancii a Európskej únii, aby teda sme boli pevne ukotvení v tých západných štruktúrach, ale vidíme, že častokrát mladí ľudia bohužiaľ odchádzajú aj zo Slovenska, nevracajú sa sem a tí starší voliči rozhodujú tie voľby. A máme teda vládu, ako máme a robí teda zahraničnú politiku, bohužiaľ ako robí. A práve to je to, čím to môžeme zmeniť, práve to, že ideme do tej politiky, pretože tam sa tvorí tá zahraničná politika potom aj smerom navonok. Takže nie je to niečo, že by to nesúviselo s bezpečnostnou politikou, ale ak chceme napríklad aj ovplyvniť to zahraničné smerovanie danej krajiny, je nutné ísť do tej politiky a priamo v nej sa angažovať. A keď sa už začalo rozprávať o tej Severoatlantickej aliancii, tak ty si vidíš v Európe dostatočnú nejakú solidaritu medzi krajinami v bezpečnostnej politike, alebo to je také nedostatočné? No, to je ťažká, taká diskutabilná otázka aj v kontexte toho, že Severoatlantická aliancia je závislá od Spojených štátov amerických. Videli sme to už na rôznych konfliktoch, kde sa angažovala aj Európa. Jednoducho bez tej podpory Spojených štátov amerických tie európske krajiny veľa sami nezmôžu. Je to smutné, ale teda je to tak. Takže, ale tá solidarita medzi tými európskymi krajinami je, vidíme to teraz najmä zo strany Poľska, ktoré sa teda veľmi vyšvihlo aj v bezpečnostných a ekonomických otázkach a stáva sa jedným z ťahuňov Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Postupne sa hovorí, že by mohlo nahradiť Nemecko, tú jeho pozíciu. Takže tá solidarita tam do istej miery existuje ešte, ale zase sa to odvíja od toho, že aj Európska únia, aj Severoatlantická aliancia je naozaj široké zoskupenie krajín. Sú tam teda tie veľké, nazveme teda veľmoci, a zároveň jediná superveľmoc sú Spojené štáty americké, ale sú tam veľmi malé krajiny, ktoré sa nedokážu brániť samé, preto tam vlastne aj sú a neprispievajú toľko do tej obrany a tam sa trošku môže naštrbiť tá solidarita, pretože, a v tomto aj súhlasím s Donaldom Trumpom, pretože hovorí, že prečo máme niekoho brániť, keď nedáva výdavky na obranu a nevie sa obrániť sám. Takže s týmto je z málo výrokov súhlasím aj s Donaldom Trumpom, ale to je presne tá situácia, kedy môže byť naštrbená taká tá solidarita, že prídeme pomôcť nejakému malému štátu, keby bol, nedaj Bože, napadnutý, tak tam si môže niekto položiť otázku, že na čomu máme pomáhať. Že je síce v Severoatlantickej aliancii, ale poviem to tak diplomaticky, Severoatlantická aliancia a Európska únia sú jediné zoskupenia, ktoré Európe garantujú ešte bezpečnosť. Naozaj nebyť Severoatlantické aliancie, tak Rusko už minimálne pobaltské krajiny dávno ovláda. Takže vďaka Bohu za Severoatlantickú alianciu ešte, že ju máme, ale teda existuje tam určitá miera solidarity, ale práve v kontexte toho, že sú tam krajiny, a to nie sú len malé krajiny, je tam napríklad Španielsko alebo Taliansko, ktoré dlho neprispievali toľko do obrany, ako by sa patrilo, aj vrátane Slovenska. Takže sú to aj tie väčšie krajiny, ktoré neprispievajú alebo nesplňajú ten limit 2% HDP výdavok na obranu. Takže to potom môže naštrbiť v prípade nejakého konfliktu tú solidaritu, ale treba len dúfať, že k takému konfliktu nikdy nepríde. Nakoniec chcela by som ťa spýtať, že čo je osobné pre teba, že cítiť sa bezpečne? To je zase taká dobrá, široká otázka. Ako pre koho cítiť sa bezpečne? No,
Pre mňa bezpečnosť znamená, ak funguje štát, ak funguje v ňom spravodlivosť a ak vieme naplňať svoje bezpečnostné záväzky voči ostatným partnerom, napríklad Severoatlantickej aliancii, pretože počas minulých vlád alebo minulej vlády sme mali naozaj jednotnú zahraničnú politiku vo všetkých smeroch, aj od pani prezidentky, od premiéra, aj od predsedu parlamentu, aj od vlastne celej vlády. A v súčasnosti je to trošku rozbité, takže to ma trošku tak vyrušuje, že ak by náhodou aj Slovensko potrebovalo nejakú pomoc, či by teda bola ochota od našich západných partnerov nám nejako výraznejšie pomôcť, viac ako humanitárne. Ale stále sa tak spolieham na to, že sme v tej Severoatlantickej aliancii, plníme v podstate tie výdavky, ktoré máme mať. Takže to pre mňa tak znamená, že sa môžem cítiť bezpečne. Ale ak to zoberieme z toho pohľadu, ako sa vie brániť Slovensko v súčasnosti, ak sa teda pýtaš na toto, tak Slovensko je na tom veľmi, veľmi zle, čo sa týka, ako som spomínal, aj tých hybridných hrozieb. V podstate my sa ani nechceme brániť. Keď pán minister obrany povie, že ten Rus raz odíde, tak to svedčí o všetkom. Ale naozaj máme zanedbanú protizdušnú obranu. Naozaj, keby nám sem lietali dróny, tak o tom ani nevieme. Takže z tohto pohľadu opäť sa až tak bezpečne necítim, ale stále tak kútiku duše verím, že niečo také sa nestane. Ale teda prioritne pre mňa je bezpečne sa cítiť. Teda pre mňa je bezpečnosť prioritne to, že máme fungujúci štát, v ktorom funguje spravodlivosť a súdnictvo. A to teda pre mňa prioritne znamená bezpečnosť. Tak možno by si chcel nakoniec povedať niečo našim mladým ľuďom, ktorí budú počúvať ten podcast, a niečo inšpiratívne alebo povzbudzujúce do budúcnosti. Možno sa budem opakovať tak, ako sme spomínali počas toho podcastu, aby sa nebáli zaujímať o veci verejné a hlavne teda o politiku, s ktorou teda súvisí aj bezpečnostná politika. Je to kľúčové pre budúcnosť tej krajiny, aby fungovala, aby bola schopná teda fungovať v rámci toho európskeho priestoru a spolupracovať so západnými krajinami aj v oblasti bezpečnosti. Aby rozvíjali to svoje kritické myslenie, aby keď si prečítajú nejakú informáciu a je to z nejakého podozrivého webu, aby si tú informáciu overili na ďalších dvoch weboch, či to je pravda, či to nie je pravda, lebo iba tak sa vieme brániť voči dezinformáciám a hoaxom, ktoré bohužiaľ máme na Slovensku veľmi veľa. A aby sa teda toho nebáli, aby sa zaujímali o veci verejné a možno sa tu raz aj budeme mať potom lepšie. A ďakujem ti krásne, Patrik, za zaujímavý rozhovor a inšpiratívne nejaké myšlienky pre našich mladých. A vám ďakujem, že ste boli s nami. A ak vás téma zaujala, tak sledujte projekt Youth Democrate, kde sa budeme venovať aj občianskej angažovanosti, mládeže a demokracii. A počujeme sa na budúce a majte sa bezpečné a zodpovedné. Ďakujem.